Už pri prvých rozhovoroch bolo zrejmé, že má jasno v tom, čo chce dosiahnuť. Zaujalo ma jeho nadšenie pre biznis a to, s akou vášňou dokáže rozprávať o veciach a projektoch, ktorými žije. Je doposledečný, vytrvalý a je to workoholik. A Jozefa by som opísal 3 slovami, tak prvý bol cieľvedomý, ambiciózny a hlavne Najlepší. Najlepší. boli veľmi zábavné, keďže Jozef prišiel z poisťovne RED a jeho slova boli, že on bude robiť len, ale po 3 mesiacoch sa to samozrejme zmenilo. Je presne ten typ, ktorý naozaj premýšľa a sníva vo veľkom. Vidí biznisové prepojenia tam, kde ich mnohí ani nevidia. Čo je ale ešte lepšie na ňom, že dennodenne robí aktivity, aby sa k splneniu veľkých cieľov aj priblížil. Nikdy nezabudnem na našu prvú noc na nejakom školení, keď sme boli spolu na izbe, bol tam aj Miro. Bál som sa o seba a zároveň som sa seba pýtal, že či toto je naozaj to, čo chcem vo svojom týme. Takže som veľmi rád, že sa vždy na teba môžem spoľahnúť, že okrem kolegu mám aj skvelého priateľa a verím, že to spolu ťahneme ešte veľmi ďaleko. Veľká gratulácia k tomuto úspechu. Verím, že ťa čakajú ešte ďalšie výzvy, ktoré zvládneš hravo ako toto povýšenie. Máš byť naozaj na čo hrdý. Máš úžasnú rodinku, pre ktorú žiješ každú jednu sekundu. Veľmi ti držím palce a rád ťa budem na tej ceste sprevázať.